Sheldon si pozoruhodný mladý muž. A vy ste pozoruhodný starý muž. Chápeš, že teraz mám trochu bolesti však? Prepáčte, mal by som dať najavo súcit. Trafil si to. Ako dlho tu musím trucovať, než sa ma niekto spýta prečo? Sheldon, nie si na univerzitu pripravený. Dúfam, že vieš, že ohrozuješ náš vzťah. Hej, máme hostia. Tvárme sa, že sa máme radi. Mladý Sheldon. Od pondelka do nedele o 18:00 na Dajto.